Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento nerezový stojan na víno. V tomto prípade sa jedná o stojan, ktorý je vyrobený v tvare bicykla, respektíve trojkolky. Vzadu sú dve kolesa, ako vidíte vpredu jedno. To vyhotovenie je z nerezového drôtu, ktorý je dostatočne silný a pevný na to, aby zvládol udržať fľaše s objemom 3/4 litra, pol litra alebo aj liter. Takto použijem fľašu 3/4 litrovú, ako vidíte, presne nám zapadne do stojana. Vyzerá to veľmi dobre, efektne. Ten sklon je taký, že aj pri naplnení celej fľaše a jej otvorení sa nám víno nebude vylievať a bude po okraj, takže ju môžeme priamo v stojane priniesť otvorené víno na stôl a servírovať.